mask. Čo tým chcete dosiahnuť? Aby si svojho kamaráta priviedol k rozumu. Skôr než tuto pani. Stupne puls a prasne komora. Kvôli mne to neudela. Ale kvôli Lenke by to mohol urobiť. Rudo však. Rudo. Všetci sme rukojemníci. Všetci. Mňa veľmi mrzí, čo sa vám stalo, ale pán Kornian a ja nie sme žiadni kamaráti. A všetko, čo riešim, riešim k jeho spokojnosti. Nie on k moje. Chápete? Kúra stojí. Je to čistý kofeín. Za každých 10 minút, čo nás neprepustíte, dostane 2 miligramy. Vzhľadom na jej stav, zvládne tak 6 dávok. Keď sa priblížite, šláhne mi to tam celé. Len ma zabite. Pekne pred svedkami. A nech je to aj na kamere. Alebo to skúsite znova na betku. Na cvičené to máte dosť. Rudo, ak ublížite pani Naušovej, zmení to len moju situáciu v Lenke. Nie Kornianovu voči mne, alebo k vám, chápete? Tak ako povedala jej matka, nie sme manželia. Poznáme sa naozaj len krátko. A sme spolu len preto, pretože Lenka náhle otehotnela. Mami. Ako ste počuli, ani neviem, či spolu chceme byť. Som. Som závislý. Som závislý na svojej práci, aby som s ňou nemusel byť. Sme spolu len z povinnosti, aj matka to vie. Pán Kornian je blízko k dosiahnutiu svojho cieľu. A je ochotný všetkých prepustiť. Všetci sme rukojemníci. A toto nedáva zmysel. Tak už mu kurva niečo povedzte, lebo... Čo také mu mám povedať? Rudo, prosím ťa, neblázni, ešte by nás fakt mohli prepustiť. A čo, vy ste predsa vrchná, nie? Presne, som len vrchná.